psychiatrickej nemocnici v Michalovciach sa darí vďaka preventívnym a bezpečnostným opatreniam udržať pacientov aj personál negatívnymi na následky koronavírusu. Reprofilizáciou by mal tento typ nemocníc prejsť až v poslednom slede. Letná sezóna na Šírave a Vinianskom jazere bola bohatá na návštevníkov. Napriek tomu ju polícia hodnotí ako vydarenú z pohľadu štatistiky kriminality. Hokejový klub Dukla Ingema Michalovce kvôli opatreniam v súvislosti s koronakrízou stratila tisícky divákov a teda aj výrazne poklesol finančný príjem klubu. Ako sa s tým Dukla vysporiada, dozviete sa v našom spravodajstve. V súvislosti s pandemickým ochorením COVID-19 je v okresoch Michalovce a Sobrance aktuálne takáto situácia. Z oficiálnych údajov regionálneho úradu zo stredy 7. októbra popoludní vyplýva, že v okrese Michalovce je 7 pozitívnych osôb a v okrese Sobrance 3. Regionálny úrad verejného zdravotníctva doteraz vyšetril v oboch okresoch vyše 1100 vzoriek, z toho 487 bolo potvrdených. V oboch okresoch sa vyliečilo spolu už 104 osôb, hospitalizovaných bolo 19 ľudí. Takmer 400 pozitívnych bolo liečených v domácej izolácii. V areáli Michalovskej nemocnice funguje mobilné odberové miesto aj miesto na triedenie pacientov. Mesto Michalovce už predčasom na svojich pracoviskách zaviedlo ochranné opatrenia v podobe regulovaného vstupu do oboch budov mestského úradu a merania telesnej teploty. Tieto opatrenia ostávajú naďalej v platnosti. Príslušník mestskej polície pri vstupe meria teplotu všetkým prichádzajúcim klientom aj zamestnancom a vedie evidenciu klientov, ktorí úrad navštívili. Vstup klientov do budovy mestského úradu bez predchádzajúceho ohlásenia bude možný iba za účelom návštevy matriky, evidencie obyvateľstva podateľne a pokladne s reguláciou jeden klient v danom čase. Po odoslaní výziev na úhradu daní z daňového referátu, obdobne aj na daňový referát. Ostatné odbory vybavujú klientov osobne len po predchádzajúcej telefonickej dohode. Mesto žiada klientov, aby využívali prednostne telefonickú a elektronickú formu komunikácie. V Michalovciach je naďalej pozastavená činnosť denných centier pre seniorov a platí prísny zákaz návštev v Michalovskom domove seniorov. Tieto opatrenia ostávajú v platnosti do odvolania. Pandémia koronavírusu ovplyvňuje aj chod zdravotníckych zariadení. Situáciu v Michalovskej psychiatrickej nemocnici sme naposledy mapovali v jarnom období v čase prvej vlny pandémie. Aj v Michalovskom okrese v lete počet nakazených značne poklesol. Ochorenie však nevymizlo, preto v nemocnici platila väčšina ochranných opatrení. Naďalej sme robili monitoring ľudí pohybujúcich sa po nemocnici. Fungovala triáž v nárazníkovej zóne, čiže všetci pacienti, ktorí prichádzali do našich ambulancií, boli monitorovaní. Taktiež bol zákaz terapeutických priepustok mimo areálu nemocnice. Používali sa osobné ochranné pracovné prostriedky. Pacienti aj zamestnanci boli viac izolovaní. V septembri začal na Slovensku počet chorých výraznejšie stúpať. Týkalo sa to aj Michalovského okresu, ktorý bol zaradený do červenej zóny. Z toho dôvodu nemocnica ešte sprísnila opatrenia. Oddelenia izolovanejšie, monitorovaný priestor celého areálu, zákaz návštev, obmedzili sme služby fyziatricko-rehabilitačného oddelenia, kde sa neposkytuje vodoliečba. Zrušili sme poskytovanie zdravotnej starostlivosti na dennom stacionári a naďalej neposkytujeme liečebnú telesnú výchovu. Súčasťou denného režimu pacientov zostali terapeutické činnosti založené na komunikačnej báze. V areáli nemocnice sa môžu pohybovať iba v sprievode sestier a za dodržania prísnych hygienických podmienok. V rámci ochrany pred ochorením COVID-19 sa však nemôžu pohybovať mimo nemocnice. Pacienti sú po príchode do nemocnice testovaní. Špeciálny režim sa vzťahuje na osoby, ktoré prichádzajú na ambulantné vyšetrenia. Pri vstupe do nemocnice je im zmeraná telesná teplota, potom vyplňajú zdravotnícky dotazník. Personál následne
následne telefonicky kontaktuje ambulantného lekára, ku ktorému idú na vyšetrenie už priamo bez čakania. V psychiatrickej nemocnici platí pevná zásada, že personál bude testovaný iba v prípade, keď sa u niekoho objavia príznaky koronavírusu. Od 1. októbra je na Slovensku núdzový stav. Chod tohto zdravotníckeho zariadenia sa však nijakým spôsobom nezmenil. Nemocnica je dôkladne vybavená ochrannými prostriedkami, ktoré slúžia najmä zamestnancom. Štandardná ochrana je na báze ochrannej masky, rukavíc, štítov, okuliarov, zvýšenej dezinfekcie. Tieto ochranné pracovné prostriedky máme v rezerve asi na 3 mesiace a sú bežne dostupné vo firmách, ktoré to dodávajú. Nemocnica poskytuje pacientom ochranné pomôcky iba v prípade potreby. V súčasnosti pravidelne stúpajú počty nakazených ľudí na koronavírus, preto stále viac rezonuje reprofilizácia zdravotníckych zariadení. Časť fakultných a univerzitných nemocníc už dokonca aj bola reprofilizovaná. Tento proces sa zrejme nevyhne ani všeobecným nemocniciam. Riaditeľ Vladimír Lesník zdôraznil, že psychiatrické nemocnice budú reprofilizované jedine v prípade mimoriadne vysokého prírastku v počte nakazených, takže v tomto smere budú až ako posledné v poradí. Príslušníci obvodného oddelenia policajného zboru vo Vinnom mali počas letného obdobia špecifickú službu. Ako odznelo v minulom vydaní novín Mistral, na Zemplínskej Šírave a Vinianskom jazere bol v porovnaní s predošlými rokmi dvojnásobný počet turistov. To zo sebou prinieslo aj podstatne hustejšiu cestnú premávku. Vznikli problémy pri parkovaní vozidiel. Najviac telefonických oznámení alebo aj priamých oznámení bolo o to, že ľudia, respektíve motoroví účastníci parkujú v zákazoch zastavenia bezposledne na pláži a tieto veci sme museli dosť často riešiť. Pre vyšší počet rekreantov obvodní policajti posilnili hliadkovú činnosť. V spomínaných rekreačných oblastiach bolo až o 7 mužov zákona viac ako počas predchádzajúcich rokov. To sa prejavilo na pozitívnej štatistike za júl a august. Nápad trestnej činnosti bol v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka menší o takmer 10%. Riaditeľ vyzdvihol ďalší štatistický fakt. Objasnenosť trestných činov oproti rovnakému obdobiu roku 2019 sme zvýšili až o 21%, čo je veľmi pekné číslo. V rámci letnej sezóny až po dlhých 5 rokoch muži zákona zdokumentovali trestný čin aj na Vinianskom jazere. Išlo o dopravnú nehodu, ktorú zavinil vodič pod vplyvom alkoholu. Ďalšie delikty boli zaznamenané v strediskách na Zemplínskej Šírave. Ich skladba bola už tradičná. Výtržnosti, ublíženia na zdraví, krádeže na osobe, to prevažne či už osobných vecí, mobilných telefónov. A zaznamenali sme jeden prípad drogovej trestnej činnosti. Stala sa aj tragická udalosť. V júli prišli o život dvaja ľudia zo Spišskej Belej. Utopili sa vo vodách Zemplínskej Šíravy. S výnimkou tohto prípadu bola situácia na vodnej hladine východoslovenského mora pokojná. So služobným člnom sme spravili niekoľko súčinnostných kontrol na vodnej hladine Zemplínskej Šíravy s inšpektormi divízie vnútrozemskej plavby. Viete čo, tá plavebná disciplína sa oproti minulým rokom úplne zlepšila. Nezaznamenali sme žiaden incident, respektíve ani inšpektori vnútrozemskej plavby nezaznamenali žiadne porušenie ich či už plavebného zákona, alebo ich interných, alebo všeobecne záväzných právnych predpisov. Spoločenských a kultúrnych akcií bolo menej, o to viac ľudí ich navštívilo. Vtedy policajtom z oddelenia vo Vinnom pri hliadkovaní vypomohli krajský dopravný inšpektorát z Košíc, okresný dopravný inšpektorát a oddelenie služobnej kynológie z Michaloviec. Obvodné oddelenie vo Vinnom zabezpečuje verejný poriadok aj v 12 obciach v okolí Zemplínskej Šíravy. V tých však bol počas letnej turistickej sezóny iba minimálny výskyt trestnej činnosti. V súvislosti s narastajúcim počtom chorých na koronavírus, ale v týchto obciach policajti dohliadajú na to, či obyvatelia dodržiavajú ochranné opatrenia. Hmotné rezervy Košického samosprávneho kraja prevádzkujú v 5 mestách verejné rúškomaty s ochrannými pomôckami. Jeden z nich je v obchodnom centre na sídlisku Stráňany. Týmto spôsobom chce vyšší územný celok docieliť, aby si ľudia zabezpečili základné ochranné pomôcky. Aj tento rúškomat skrášľuje motivačný obrázok zodpovedného východniara Pištu. Rúškomat ponúka bavlnené rúška pre dospelých a deti. Každé takéto rúško je hygienicky balené a jeho možné opakovanie používať. Dostupné sú aj jednorázové chirurgické rúška, taktiež dezinfekčné gély na ruky. Obsluha je jednoduchá. Po vhodení potrebnej finančnej sumy do rúškomatu vyjde z neho požadovaný ochranný prostriedok. Služby rúškomatu je možné využiť v prevádzkovom čase obchodného centra, teda v pondelok až v sobotu od 6. do 21. hodiny a v nedeľu od 7. do 21. hodiny. Ďalšie takéto rúškomaty sú v obchodných centrách v Košiciach, Sečovciach a inde.
Cirkevná materská škola blahoslaveného biskupa Vasilia Hopku na Švermovej ulici zriadila vo svojich priestoroch kaplnku. Kaplnka bola vytvorená, tak priebežne sa tvorila. Najprv sme ju zrekonštruovali ako miestnosť, vytvorili sme nejaký ten návrh, ktorý sme dali zriadovateľovi k schváleniu. Zriadovateľom materskej školy je grécko-katolícka eparchia v Košiciach. Kaplnka bola zriadená vďaka finančným prostriedkom sponzorov a materskej školy. Stavebné úpravy miestnosti pozostávali z vymaľovania stien a výmeny podlahy. Urobila ich súkromná firma. A môžeme povedať, že je rozdelená do dvoch takých častí. Je to svätyňa a loď. Svätyňa, kde sa nachádza oltár, hlavný oltár, potom je to bočný oltár. Je oddelená dvomi ikonami, pre svätého Bohorodičkou a Ježišom Kristom ako učiteľom. A druhú časť tvorí časť, kde je vlastne pre loď pre ľudí. V závere augusta košický eparchiálny biskup vladyka Milan Chautur túto kaplnku posvetil. Taktiež sa po sviatky zúčastnil michalovský protoprezbyter František Puci a duchovný správca materskej školy Rastislav Varga. Najprv bol taký postup, najprv bol posvetený pomazaný oltár, prestol, následne bola posvetená celá miestnosť kaplnka. V kaplnke sa pravidelne modlia zamestnanci škôlky a deti. Jej zriadenie má veľký duchovný význam. A kde môžeme predložiť svoje problémy, túžby, bolesti, kde máme hľadať múdrosť pri riešení mnohých problémov. Čiže naozaj aj tá myšlienka bola taká, mnohí sme tu rôznych vierovýznaní, grécko-katolíci, rímsko-katolíci, pravoslávni, takže naozaj je to miesto, kde sme všetci pred Bohom rovnakí. V okrese Michalovce sú štyri pamätné izby venované štyrom významným osobnostiam regiónu. Spolu s miestnym odborom Domu Matice Slovenskej sme pripravili cyklus, v ktorom ich postupne predstavíme. William Gaňo, Trnava pri Laborci. William Gaňo, pedagóg, defektológ, zakladateľ a nestor československej špeciálnej pedagogiky, nositeľ vyznamenania za vynikajúcu prácu a nositeľ medaily Jána Amosa Komenského. William Gaňo sa narodil v Trnave pri Laborci, kde prežil aj svoje detstvo. V ranom veku sa spriatelil s otcovým pomocníkom, ktorý bol hluchonemý, a aj to v ňom vzbudilo lásku k trpiacim. Študoval na učiteľskom ústave v Blatnom Potoku, v terajšom Maďarsku, kde sa vo viacerých predmetoch oboznamoval s poznatkami z oblasti špeciálnej výchovy a vzdelávania postihnutých osôb. Zapôsobil naň aj silný kult Jána Amosa Komenského, ktorý kedysi pôsobil na škole v Blatnom Potoku. William Gaňo si osvojil názory tohto učiteľa národov na výchovu postihnutých osôb. Na prelome 19. a 20. storočia sa v Uhorsku začal rozvoj špeciálnej liečebnej pedagogiky. Otvárali sa nové možnosti v starostlivosti a výchove postihnutých detí a mládeže. Tieto okolnosti viedli Williama Gaňu k rozhodnutiu zasvetiť svoj život práci s postihnutými deťmi a mládežou. Po získaní učiteľského diplomu odišiel praxovať do Rumunska a Maďarska. V Budapešti získal vysokoškolskú spôsobilosť vyučovať hluchonemých, slepých, slabomyselných a naprávať chyby reči. V školskom roku 1921-1922 nastúpil na miesto učiteľa, neskôr riaditeľa Ústavu pre hluchonemých s vyučovacím jazykom maďarským v Komárne. Ďalej pôsobil ako riaditeľ Ústavu pre hluchonemých v Dubnici nad Váhom a Kremnici. Stál pri zrode pomocnej školy v Trenčíne v roku 1930, ako aj pri založení Zemplínskeho spolku pre starostlivosť o slabomyselných na Slovensku v roku 1932, kde bol zároveň jeho prvým predsedom. Organizoval prednášky, semináre i kurzy, v ktorých učiteľov oboznamoval s najnovšími teoretickými i praktickými poznatkami o výchove a vzdelávaní postihnutých. V roku 1945 bol povolaný do Bratislavy, kde pracoval v legislatívnom oddelení na príprave zákona o jednotnej škole, najmä o ustanovení o špeciálnych školách. V roku 1947 sa stáva vedúcim oddelenia pre výchovu a vzdelávanie postihnutej mládeže, neskôr premenované na defektologické oddelenie.
Jeho zásluhou vznikla pri Výskumnom ústave pedagogickom v Bratislave pedagogická klinika, ktorá bola popredným pracoviskom vykonávajúcim defektologický výskum postihnutých detí a mládeže a zároveň plnila úlohu diagnostického strediska. Spolu s doktorom Gabrielom Rehušom v roku 1948 založil defektologickú poradňu, ktorej významný krok spočíval v podnietení vzniku základnej školy pre chybne hovoriace deti v roku 1952, o 3 roky neskôr aj základnej školy pre nedoslýchavých v Bratislave. Zorganizoval prvý kurz logopedických pracovníkov, založil časopis Špeciálna škola, ktorý neskôr vychádzal pod názvom Otázky defektológie. Jeho najvýznamnejším dielom je kniha Výchova defektných detí, ktorá sa stala základnou študijnou literatúrou špeciálnych pedagógov. Ďalšie jeho diela sú Úvod do liečebnej pedagogiky, Defektné deti a náčrt základných problémov ich výchovy, z teórie a praxe vyučovania nepočujúcich. V roku 1993 pri príležitosti stého výročia narodenia tejto osobnosti sa konal prvý ročník Gaňovej Tarnavy, celoslovenskej súťaže postihnutej mládeže špeciálnych škôl v hre na hudobný nástroj, v prednese poézie a prózy, výtvarnom prejave a sólovom speve ľudovej piesne. Táto prehliadka má pôvod v odkaze Williama Gaňu. Hľadajme v postihnutých deťoch skryté možnosti rozvoja tvorivých síl. Vytvárajme im podmienky pre rozvoj osobnosti, nadania a záujmov. Urobme všetko pre spoločné uplatnenie a šťastie týchto detí. Nápad na vytvorenie pamätnej izby tomuto velikánovi v oblasti špeciálnej pedagogiky vznikol v hlave bývalej učiteľky Anny Šamudovskej. Túto svoju myšlienku dotiahla do zdarného konca a v roku 2010 bola pamätná izba v rodnej dedine Williama Gaňa slávnostne otvorená. Spomedzi kultúrnych aktivít v Michalovciach môžeme aktuálne navštíviť prakticky iba výstavy. Galéria Mestského kultúrneho strediska ponúka výstavu s názvom Výber z tvorby výtvarníka Mirona Špenníka. Príroda aj abstrakcia či kombinácia oboch štýlov v dielach zobrazujúcich rodný Zemplín a jeho tradície. V podstatnej miere autora fascinuje človek a jeho vzťahy. Napríklad úcta k žene je vyjadrená kyticami žiariacimi farebnosťou. Špeníková abstrakcia je výpovedou jeho emocionálneho prežívania. Pri maľbe používa olej alebo akryl na plátne a sololite. Tvorba Mirona Špeníka je známa aj v zahraničí. Má za sebou niekoľko samostatných aj kolektívnych výstav. Výber z jeho tvorby v galérii Mestského kultúrneho strediska potrvá do 30. októbra. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického, kultúrna organizácia Košického samosprávneho kraja, pozýva hneď na dve výstavy. Prvá ponúka prierez ilustrácií s výpravno-náučným charakterom, ktoré pochádzajú z knihy Život na koľajniciach. Kniha je piatým dielom knižnej série s názvom Slovensko, krajina plná tajomstiev, ktorá mapuje kultúrne, historické a prírodné bohatstvo našej krajiny z dvojjazyčných, náučno-dobrodružných knižných príbehoch pre deti a mládež. Oboznamuje so zaujímavými povolaniami, ktoré môžu byť v súčasnosti na ústupe, ale ktoré zanechali výraznú stopu v našej histórii. Autorka ilustrácií Zuzana Fusková vo svojej tvorbe kladie veľký dôraz na detaily a hravým spôsobom predstavuje históriu i technické pamiatky železničnej dopravy na našom území. Výstava Život na koľajniciach sa koná v rámci projektu Čítajme a tvorme v knižnici, ktorý z verejných zdrojov spolufinancoval Fond na podporu umenia. Druhú výstavu v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického s názvom Rozprávky predstavuje výtvarník Miroslav Regitko. Nájdeme tu krásne ilustrácie, napríklad z veľmi známej rozprávky Dlhý, široký, bystrozraký a iných diel pre deti. Miroslav Regitko sa venuje voľnej grafike a portrétovej karikatúre. Najznámejšie sú jeho vtipné karikatúry a ilustrácie v detských knihách či v školských učebniciach. Medzi jeho najvýznamnejšie ilustrované knihy patrí Kráľovna krásy, O malom obrovi a Brata nemusíš. Obe výstavy v knižnici, Život na koľajniciach aj Rozprávky, potrvajú do konca októbra.
Združenie pre duševné zdravie Integra pripravilo v salóniku Galérie Zemplínskeho osvetového strediska výstavu Moja duša. Sú tu ručné práce klientov rehabilitačného strediska a zariadenia podporovaného bývania. Ide prevažne o výtvarné a remeselné výrobky z tamojšej krajčírskej dielne. Na tejto výstave môžeme vidieť z našej krajčírskej dielne hlavne tašky, ktoré robili primatelia a trička, ktoré si samostatne kreslili. Môžeme vidieť, že tieto výrobky sú veľmi farebné, čo vlastne odráža ich dušu. Výrobky tvoríme napríklad tieto kresby tak, že si to najprv predkreslia a potom už samostatne si ich vyfarbujú podľa toho, ako oni chcú. Vlastne sa učia alebo nacvičujú si aj ten denný harmonogram, ako ráno vstať, pripraviť sa na danú činnosť, ako chodiť napríklad do práce. Hej. A to isté je aj v rehabilitačnom stredisku, kde pracujú s hlinou a si cvičia jemnú motoriku. Okrem výrobkov z textilu sú tu aj práce z hliny či iného tvárneho materiálu. Výstavu klientov Integria zariadenia podporovaného bývania v Zemplínskom osvetovom stredisku s názvom Moja duša môžete podporiť kúpou vystavených výrobkov za symbolické ceny do 23. októbra. Klienti Združenia za duševné zdravie Integra tvorili aj v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického. Stretli sa tu na pracovných dielňach, ktoré viedla výtvarníčka Lucia Chocholáčková. Tentokrát maľovali na sklo. Najskôr sa klienti oboznámili s čarom tejto techniky, až neskôr prešli k samotnej tvorbe. Začali kresbou kontúr na priehľadné sklo. K dispozícii mali čierno-biele predlohy, ktoré dotvárali podľa vlastného uváženia. Po dokončení pristúpili k maľbe. Táto technika sa vyznačuje trpezlivosťou a jemnou dávkou kreativity. Samotná tvorba klientov veľmi pohltila a výsledky dokonca prekvapili aj organizátorov. Autorskú výstavu Ľudmily Tokárovej s optimistickým názvom Všetko dobre dopadne predstavuje Galéria Zemplínskeho osvetového strediska. Uvidieť ju môžete do 23. októbra. Po tejto výstave bude priestor Galérie Zemplínskeho osvetového strediska patriť výtvarníčke Miške Černej a fotografovi Petrovi Pochylému. Vernisáž je v pondelok 26. októbra o 17. Revolučné udalosti roku 1917 a osudy ruského kozáctva nám priblíži aktuálna výstava v Zemplínskom múzeu. Vidieť ju môžete už len do 25. októbra. V Zemplínskom múzeu je v týchto dňoch otvorená aj historická, umelecko-historická a prírodovedná expozícia. Zaujímavú výstavu pripravili v priestoroch hvezdárne jej pracovníci. Čo sa skrýva pod tmavou oblohou, to môžete zistiť do konca októbra. Zároveň si tu pozrite aj výstavu modelov nosných rakiet, medziplanetárnych sond, družíc a kozmických vozidiel. Táto výstava potrvá do konca novembra. Astronómovia nás pozývajú aj na pravidelné nočné pozorovanie oblohy, vždy v stredu a piatok za jasného počasia okrem 9. októbra. Špeciálne pozorovanie, tzv. Živé planetárium, bude 30. októbra o 17.30. Hvezdáreň do tretice. V utorok 27. októbra nám doktor Zdeněk Komárek porozpráva veľa zaujímavostí o lietadlách, letiskách a lietaní všeobecne v Mestskom kultúrnom stredisku o 17. V Michalovciach v nemocnici novej generácie funguje od februára detská urológia. Vedie ju špecialista vo svojom odbore doktor Vladimír Polák. Spolu s primárkou detského a novorodeneckého oddelenia doktorkou Danou Jurečkovou v relácii Žihadlo rozoberajú najčastejšie urologické problémy u detí. Zúžená predkožka a nezostúpené semeníky u chlapcov, vývojové vady v urologickom systéme, problémy s močovou rúrou, pomočovanie a infekcie močových ciest, najmä u dievčat. To všetko spadá do kompetencií urológa. Viac sa dozviete v tohto týždňovom Žihadle. V relácii sa na vás teší Eva Bučková. No čo, už sa ti niekto ozval na tú sámbu? Daj mi pokoj. O, aká zrazu netýkavka. No ale veď sa ťa normálne spýtal. Asi to budú zástupy a nevie si vybrať. Vyber si všetky, zarobíš.
Čo vám všetkým šíbe? Neviem, koho tým všetkým myslíš, ale mňa z toho vynechaj. Ja si nedávam inzeráty takéhoto typu. Však teba tanečník sám by asi nikdy nebude. Vyskúšame mi, Paťo. A teraz stane s Hitlerovou neterou. No to aká je ťažká, Paťo. No a je po zábave. Áno. Dobre. Pokúsim sa zistiť, čo sa deje. No, tak, čo sa tu deje? Nič. Čo by sa dialo? Len nás asi bude o jedného menej. Geli to vzdala. Čože? A kde je Geli? Nevieme. Jednoducho sa zbalila a odišla. Dvaciate tohtoročné vydanie novín Michalovčan vychádza v piatok 2. októbra. Prečítate si, kde v meste vyrastie nová oddychová zóna za viac ako 500 000 eur. Dozviete sa o projekte Za bezpečnejšie mesto. Noviny sa vracajú k týždňu dobrovoľníctva. V cykle rozhovorov s lekármi Michalovskej nemocnice Svet zdravia predstavíme hlavného lekára neurochirurgického pracoviska doktora Petra Bačinského. Kultúra prežíva najmä vďaka online priestoru, ale výstavy môžete v Michalovciach navštíviť aj osobne, napríklad Špeníkovú v Mestskom kultúrnom stredisku. Do grantového programu známej obchodnej siete sa môžete vlastným nápadom prihlásiť aj vy. Pozor, len do 18. októbra. Mesto ponúka do nájmu byty na Obrancov mieru a prezentuje aj verejnú obchodnú súťaž na prenájom nebytových priestorov. Noviny Michalovčan môžete čítať aj prostredníctvom mestskej webovej stránky www.michalovce.sk.